Takže ideme sa pozrieť, ako si zadáme terén. Takže máme tu nejakú meračku s vrstevnicami, čo je úplne super. Keď sa pozrieme, máme tie body celkom husto, to sa veľmi tešíme. Vlastne to sú len nejaké spliny kvázi. Takže my si na ne navkladáme potom body. A sú vo výške, keď sa pozrieme na vlastnosť krivky, takže áno, máme to vo výške, čiže vrstevnica priamo hovorí, je vlastne nadmorskej výšky, čiže nemusíme to my tam presúvať. A ideme sa pozrieť, že ktorá oblasť je naša. Čiže zoberieme si z tohto cez clipboard opäť časti, aby sme si natiahli len potrebnú oblasť, ale vidíme, že vlastne máme to úplne niekde inde. Predpokladám, že to je cez nulu, zapneme si ikonu, cez ikon, dáme on a cez ikon origin, hej, čiže vidíme, že máme to ako keby na Slovensku to je ETSK, vlastne v Čechách je to niečo iné, ale potrebujeme to preklopiť sem. Toto si teraz mazíme, to isté si vložíme ako blok cez nulu, klikneme na to a dáme súradnice -1, -1. Tak. A vidíme, že sa nám to otočilo tam, kde sme to potrebovali. A tuto máme našu úsek, ktorý riešime, čiže ešte si otočíme UCS podľa tejto aj pohľad si natočíme, nech selection máme vlastne takto, vidíme, že vrstevníci prevažne takto, takže ja si to opäť zoberiem do clipboardu, zoberiem si nejakú takúto časť, no vidím, že si to vytrimujeme. Potrebujeme to až také veľké predsa len. Čiže zoberieme nejak takýto súbor, či takúto oblasť. Výborne. Dá sa to iným spôsobom, ale tak zvolil som takýto jednoduchý trim. Teraz si vyberiem iba tieto polilínie bez tých textov, či vlastne spliny, a dáme si UCS takéto. Zoberieme si to do clipboardu, ale pozerám, že niektoré sú spliny a niektoré polyliny, ako sa zdá. Spline. Ešte raz. Dobre, teraz to máme správne. Takže zoberieme to do clipboardu a vložíme si to opäť ako blok. Takže Ctrl Shift V. Tak, a my si to pretočíme. -1, tak. Tu si to rozbijeme. Ideme do 3D, toto môžeme vypnúť a na toto si navkladáme body v nejakej hustote, pretože nemá úplne vrcholy. A urobíme si povrch. Takže to nám všetko umožní samotný Easy Bridge. Ideme do povrchov a tuto si vyberieme, čo chceme riešiť, aké krivky. A zadáme počet bodov na krivku alebo vzdialenosť bodov. Dáme si to dám to zatiaľ po 5 metroch, uvidíme, ako husto to budeme mať. A vyberieme Entity. Toto dám preč, tu nechcem ani toto. Tak, už uvidíme, koľko bodov nám to nahodil. 3000 bodov to nie je až tak veľa. Necháme si vykresliť povrch, takže vidíme, že máme krásne vytriangulovaný povrch, ale zdá sa, že to je skôr rovina. To sa mi celé nezdá nejako. Idem sa na to pozrieť. Nejaké tu máme výškové rozdiely. Máme tu 8 metrov, dobre, čiže ono sa nám to len zdá, pretože to je
asi dosť veľké, neviem. Ideme si vrstevnice a vykreslíme si naše vrstevnice. Ešte sa pozrieme tuto na tie vzdialenosti. To sú vrstevnice tým pádom po 20 cm. Aha. 20 cm sú vrstevnice. Dobre. Môžeme si aj my vykresliť vrstevnice u nás. Tak, tiež dáme to 0,25 dáme tomu a vykreslíme si teda vrstevnice, pozrieme sa, ako sme na tom. Ale vidíme, že tie výšky tam nejaké sú. Dobre, máme tu povrch, takže je to v poriadku, ten povrch tam je aj prevýšený nejako, ale pozerám, že dobre sme. Čiže tak, máme povrch a teraz čo by sme si potrebovali zadať ďalej je nejaký priečný rez si môžeme natiahnuť a zadať si ho pozdĺž trasy.